miestnosti pokrytá linoleum, kromne pestrofarebný koberec. Medzi krednicom a zdemolovou hlavicou sa na podlahe pri konfliktnom stolíku nachádza mŕtvolka dieťaťa, ležiaceho na chrbte. Nohy smerujú k dverám. Pravá ruka je pokrytá v lakti a prekrížená k ľavému plecu. Ľavá ruka je stredná, mierne odtiahnutá od tela. Pri chodidle pravej nohy detskej podmôlky ženského pohľavia sa na vnútorné orgány ľudského tela. Defekt. Pri chodidle pravej dolnej končatiny sa nachádza ľudské srdce.